Zdravím te. Dobrý deň. Ja som Stano z agentúry, oblízal si mi vajčiska. Servus, Stano. Tak čo? Ty si z Verky. Kde sa nachádzame, povedz? Nachádzame sa niekde staré mesto Palisady, niekde vyššie, pod Slavinom, cca niekde. A sme v štúdiu a točí sa tu tretí album Half and Beus. Výborné, takže čo ty tu robíš? Asi si tu není len tak náhodou, ne? Sedím si tu na soche, iba takto. Jakú? Nie som tu vôbec náhodou, som tu na fit, na spoluprácu s legendárnym duom Half and Beus. Yeah! Na soške nech vidia, jak umelec. Umelci jedine na socha. Presne tak, vidno, že výhľad je na mieste. No priblíž nám, takže ty si vlastne taká stálica na týchto Hafnerových albumoch, tak dávaš to tretíkrát. O čom bude pesnička? Bude zase po nemecky? Nie, tentokrát je po slovensky a čo ma hlavne prekvapilo, keď mi Hafo volal ohľadom tejto spolupráce, že bol som zvyknutý, že vždycky má také srandovné texty a tentokrát je to dosť taký inteligentný text. O čom je ako? Povedal by som, že nová Hafnerová tvorba jeho tretieho albumu je dosť ovplyvnená textami Majka Spirita. Wow. Čítanie Ošo. No, telefóny sa teraz nezdvíhajú. Počujem ma takže, lebo na prvom albume si mal ten homotrečík, tam si sa v celku vybláznil, keďže si oné polohomo. Na druhom tracku si spieval po nemecky, tak ako ja fakt neviem, že čím prekvapíš teraz, no to som veľmi zvedavý. Inteligentným textom, proste dal som si fakt záležať, lebo som sa dopočul, že na tejto spolupráci sa nachádza aj česká hiphopová legenda Orion. Tak určite. Samozrejme som vedel, že proste musím si dať záležať. Že to není nejaké bim bam bam, bez zube pičoviny, že? Presne tak. Je to veľmi inteligentná, logická vec a skladba poníma o tom. No o čom to je, prosím ťa? Daj nejaký náhľad do témy. Skladba sa odohráva v stredoveku. Why? Ja a Hafner sme rytieri, Beus je kôň a Orion je tam iba tuším, že feťak. Takže úlohy boli jednoznačne rozdelené. Tak aj hudba bude nejaká taká stredoveká. Na hrade. Odohráva sa to na hrade Krásna Hôrka pred vypálením. Tam zajebali plyn, že? Tam zajebali indiáni. No perfektné, takže máme z toho radosť, nie? Máme z toho radosť, majte z toho radosť, bude to určite obrovské. A ináč Daniel, keď... Telefóny mi vyvolávajú, vyzváňajú, lebo som... Z Verky hinto, z Verky tamto. Počujem, no a ty mi prídeš ako v celku, uvedomelý chalan zrazu, že kde sú tie časy, keď si spievalo o oblizovaní vagín, jak mágaš cecky a podobné záležitosti, však ty si normálne, že... Inteligentný chalan z teba vyrástol. Áno. Čím to je? Čo mu môžeme vďačiť za toto, že si nepodľahol nejakým nástrahám úspechu a slávy a že si veľmi príjemný človek? Možno za to môže zmena alkoholu, ktorý moje telo príjma, keďže som celé detstvo, od ranného detstva som holdoval vodke a prešiel som na biele víno. No vidno, že pán má rád luxus. Pán má rád luxus, išiel som hore. Možno je to aj tým, že som začal čítať knihy. Medzi mojimi prvými knihami, ktoré som prečítal, bola... O psíčkovi a mačičke, ne? Ktorú si čítal nedávno, že? Pipidla Pančucha, ktorú ešte stále čítam a táto kniha ma dosť ovplyvnila, hlavne život malej Pipi. Som z nej dosť Fantázia. No nič, Nemky, takže hovorí, že máme sa na čo tešiť a že album Blázon čas bude vychytávka, hej? Ja by som to nazval tak, že... Počul si nejaké veci aj okrem tej vašej skladby? Bol som svedkom vypočutia si niektorých pracovných verzií skladieb nového albumu Blázon čas. A musím povedať, že dvojica Half and Beus sa pravdepodobne dostala na vrchol svojej tuposti. Už jedine, že by to prekonal album číslo 4. Hej, lebo veľa ľudí ako tvrdí, že no chlapci sa asi vystrielali, že už dookola tieto kolotočary nikoho nezaujímajú, takže ty len potvrdzuješ opak toho, hej, že... Potvrdzujem opak. Potvrdzujem hlavne, že chalani ako Half and Beus sú natoľko tupí, že možnosť
ich vystrieľania je pravdepodobne nevyčerpateľná. Dobre, toto sme chceli počuť. Ja ťa zdravím. Ja vás Soj. zdravím. Blázon čas. Nazdar. Nech sa ti darí. Aj vám, aj vám. Dobu. Nech sa ti